Je útorok 27. augusta. Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy po slovensky. Vitajte. Podpredseda vlády a minister vnútra Ivica Dačič sa dnes stretol s veľvyslancom Francúzska v Belehrade s Pierom Košárom, s ktorým hovoril o doterajšej spolupráci v rámci pôsobnosti ministerstva vnútra. Dačič vyhlásil, že je spokojný s dlhoročnou spoluprácou polície a aj do budúcna ráta s tým, že obe strany budú pripravené spolupracovať, najmä čo sa týka boja proti organizovanej kriminalite, terorizmu, ilegálnej migrácie, nedovolenému obchodovaniu so zbraňami a kontroly ozbrojovania. Obaja sa shodli, že funguje intenzívna komunikácia našich príslušníkov prostredníctvom Interpolu Belehrad a Paríž. Veľkú časť rozhovoru venovali aj téme blížiacej sa návštevy francúzskeho prezidenta Emmanuela Macrona v Belehrade. Cestujúci od 1. septembra pri kúpe lístkov na vlaky cez aplikáciu Srbiavoz budú mať cestovné lístky lacnejšie o 10% namiesto doterajších 5%. Zverejnili to zo spoločnosti Srbiavoz. Ako ďalej vyhlásili, okrem modernizácie vozového parku sa spoločnosť snaží zlepšiť aj komfort cestujúcich, a to aj tým, že napriek avizovanému zvýšeniu ceny cestovných lístkov zavádzajú online nákup lístkov so zľavou a aj tak je to najlacnejší a najpohodlnejší spôsob dopravy. Lístky sa dajú kúpiť aj prostredníctvom tzv. Kartomatov. Aktuálne na 23 staniciach sú nové automaty a do konca roka sa plánuje inštalovať ešte 35 ďalších kartomatov, ktoré sú v prevádzke 24 hodín denne. Dôležité upozornenie. Od 1. septembra sa lístok dá kúpiť aj priamo vo vlaku u sprievodcu, avšak bude tu povinný doplatok 500 dinárov a toto opatrenie vzniklo s cieľom predísť jazde na čierno. Verejný podnik Srbia Šume apeluje na občanov, aby chránili lesy pred požiarmi a nepálili oheň v blízkosti lesov, nevyhadzovali ohorky z cigariet na zem a nepálili burinu. Vzhľadom na výrazne suché obdobie a na ohlásenú nadchádzajúcu horúcu vlnu je nevyhnutné, aby sme osobitú pozornosť venovali nebezpečenstvu pred lesnými požiarmi. Prosíme všetkých občanov, aby sa v prírode správali zodpovedne a svedomito, uvádza sa v oznámení podniku. Podľa údajov, len včera bolo takmer 180 požiarov v exteriéri, čomu dopomohlo aj horúce počasie, ale aj nezodpovedné správanie jednotlivcov. V pondelok 2. septembra už školákom budú zvoniť ráno budíky. Na zasadnutie aktívu riaditeľov škôl odznelo, že v staropazovskej obci do prváckých hlavíc sadne 697 prváčikov, z toho v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka ich bude 35 v dvoch triedach, jedna trieda s vyučovacím jazykom slovenským a druhá s vyučovacím jazykom srbským. Do školy prvý nastupujú žiaci 1. stupňa, teda žiaci od 1. do 4. ročníka, a starší žiaci nastupujú v prvý týždeň po obede. Všetci žiaci 1. stupňa dostanú zdarma učebnice a základné školské pomôcky, ktoré poskytne lokálna samospráva. Ide o 2500 žiakov a cieľom je odbremeniť rodiny od týchto poplatkov, ktoré vôbec nie sú nízke. Ako pre RTV Stará Pazova povedala predsedníčka aktívu riaditeľov Slavica Stošičová, žiaci môžu učebnice očakávať v priebehu prvého školského týždňa. Stošičová tiež povedala, že z roka na rok je stále menší záujem o profesiu učiteľa. Ďalej, že problémom je aj cestovanie najmä do stredných škôl a najmä pre deti z oblasti Podunajska, ktoré si radšej vyberú školu v Zemune, aby mali lepší autobusový spoj. Na zasadnutí boli prítomní aj predstavitelia polície a tiež vedúca oddelenia spoločenských záležitostí Ivana Nenadičová. Oznámenie z podniku Elektrodistribúcia. Zajtra v čase od 8 do 14.30 bude odstavená dodávka elektrického prúdu vo Vojke a týka sa to užívateľov z ulíc Vojvodianska a Solunska od Bosanskej ulice do konca. Pozvánka na zajtra, na stredu 28. augusta, a to do knižnice Dositeja Obradoviča v Starej Pazove, kde sa o 19. hodine bude otvárať výstava pri príležitosti 200. výročia narodenia básnika Branka Radičeviča. Autorkou výstavy je diplomovaná filologička Maria Vučkovičová.
Srbský tenista Novak Djokovic po víťazstve 3-0 nad Moldavcom Raduom Albotom na štarte US Open vyhlásil, že tohto roku nebude hrať na ATP turnaji v Belehrade, lebo sa práve v tom čase bude pripravovať na záverečný Masters sezóny v Torine. Organizátorom a ostatným srbským tenistom však zaželal veľa úspechov. Streda podobne ako dnes bude polooblačno, viac slnka do obeda, po obede prevaha oblakov. Meteorológovia na zajtra nevylučujú ani slabší dážď. Teploty sa budú pohybovať od 19 po 34 stupňov. Vietor zajtra mierny a prevažne zafúka zo severnej strany. V ďalších dňoch polooblačno s teplotami do 34 až 35 stupňov. Dnes a zajtra dva dni a štyri ženské mená, ktoré sú vo vojvodinskom menom kalendári. Dnes majú meniny Ružena a Silvia, zajtra Augusta a Augustína. Utorkové správy končia a my vám želáme príjemný zvyšok dňa.